Dajte si sľub, že budete taký silný, že nič nebude môcť narušiť váš vnútorný pokoj. Že budete hovoriť o zdraví, šťastí a prosperite každému, koho stretnete. Že dáte všetkým svojim priateľom pocítiť, že v nich spoznávate to pozitívne, o čo sa treba snažiť, a zabezpečíte, aby sa váš optimizmus naplnil. Že budete myslieť len na to najlepšie, že budete pracovať len pre to najlepšie, že budete očakávať len to najlepšie. Že budete rovnako nadšení z úspechoch iných ľudí, ako keby boli vaše vlastné. Že zabudnete na chyby z minulosti a že sa dáte do práce, aby ste v budúcnosti dosiahli viac. Že budete okolo seba každý deň rozdávať radosť a každému živému, čo stretnete, rozdáte úsmev. Že strávite toľko času osobným zlepšovaním, že nebudete mať čas kritizovať ostatných. Že budeš príliš veľký na to, aby si sa trápil. Príliš noblesný na to, aby si sa rozčuloval. Príliš silný na to, aby si sa bál, a príliš šťastný na to, aby ťa problémy priviedli domov. Že to budete o sebe myslieť dobre a túto skutočnosť oznámite svetu nie veľkými slovami, ale veľkými činmi. Že budete žiť s presvedčením, že celý svet je na vašej strane, pokiaľ budete úprimní k tomu najlepšiemu, čo je vo vás.